Dobrý deň, vítajte v našej slovenskej reštaurácii Delfín v Bratislave. Moje meno je Michal Závodský a fungujeme ako rodinný podnik od roku 2004. Zameriavame sa na tradičnú slovenskú kuchyňu a ako jediné miesto v Bratislave vám pripravíme východňarskú špecialitu tatarčané pyrohy. So Zlatými stránkami spolupracujeme od roku 2009. Najskôr sme sa prezentovali len v knihe a potom aj na www.zlatestránky.sk. Myslím, že v dnešnej dobe je samozrejmosťou, aby každá reštaurácia mala svoju webovú stránku, preto som uvítal ponuku od Zlatých stránok. Vďaka tejto webovej stránke sme ľahko vyhľadateľní na internete. Je to pre nás dôležité, lebo takto dokážeme osloviť záujemcov o rodinné oslavy, firemné akcie a rôzne spoločenské podujatia. Na webovej stránke od Zlatých stránok sa mi najviac páči, že je cenovo dostupná, zabezpečuje komplexný servis, kde sa nemusím o nič starať a mne prináša nových zákazníkov. S internetom raz, dva, tri som spokojný a túto formu prezentácie môžem doporučiť každému.